čaute, zdraví vás Vario, dneska si zahráme na stole kamku level 60-69 a sme na nich malo a z prvého dielu som vám ukázal, že si kúpim nové výbavku a som si vylepšil ho, som si ho kúpil za plus 1, výborné, a dal som si ho na plus 5 a čo také ešte, neviem, ešte také čo, neviem. Rýchle peňažky, rýchle. Moje, neberte mi to, ale Elikis, zoberte, dobre. Burán, dáte niekto vilu vody 0%, vrátim. Burán. Taká lamimonen. Nechcú požičať vilu jak malé deti. Oh yeah. So cool. Ježiše Maria. To není dobré. To není dobré. Oh my god. Vrátím, stačí i... Vilu vody 0%. Vrátim. Vlastním. Dajte niekto vilu vody. Vrátim, oh my god. Nie som socká. No. Díky, vrátim. Koľko percenta? 0, no, aspoň toto. Peňažky, moje. Nikto mi ich nezobere. Buffy? Nie, ja chcem Buffy. A ideme na to. Bitva končí za 10 minút. A teraz sú tu beštie. Zase. A keď mi ide o mračko, tak to je kvôli vám. Neviem, prečo robím nohom. Nevadí, to vôbec nevadí. Vadí. Nevadí, to vadí. Vadí, zdechol som. Jaj. Nevadí, no, tak poďme na ďalšiu. Kill. Peo, si dobrá. No ale si bohatier. Nechceš požičiať peniaze, no tak smola. No ja som nemal vrátiť vilu. Ani zvonu. Tak kde je, ale to sa ešte jedna vila stojí 7 km. Dobre, si kúpim ďalšiu dáku inú. A tam tu je vrátim.
dobre. Lidla. Pozrieme sa, či tu nie je dačo lacné. Asi nie. Asi tu nič není lacné. Takže ideme si kúpiť tú dildu a pôjdeme do Glacernonu. Do Glacernonu pôjdeme. Do Glacernonu, alebo do Glacu. No, kúpili mi parony, super. Takže máme už peniažky. Toto je jasné, to za 9 kg. Dobre, už máme 92 kg. Ideme kúpiť Bílova mody. Dobre, tak potom si musím dať príslušenstvo. A Bíly. Nula. Ešte čo tu je také 0,06%, 19, 0, 18, 20, 1, 21, 23, 23, toto kúpime. Dobre, no. Lagy, prepačte. Aha, asi nie lagy, no. Asi som to nekúpil. Tak, dáme si toto. Moje rezisty... ideme stať do Glacu. A ojaj, nevyšlo. Deed Archem. Výborné, užitočné nedá. Lepšie, jak moje. Jo, som tej rodky. Aha, nie, chcem ani odísť. Family leave, tak. No, pre tých, čo nevedia, ako sa opúšťalo, tak. Percento, family, leave, enter a potvrdiť. A musíte počkať 24 hodiny. Prepáčte, dobre. Tak. Počkáme si na loď. Ja to stopnem a potom vám to späť dám. Tak som na lodi a ja to zase stopnem a keď budem už v Glacu, tak vám to zase spustím. Tak zatiaľ čus. Takže sme späť. Ideme do Glacu zabíjať a som musel čakať 3 minúty, 4 minúty. A ideme zabíjať do Glacu. Turik. 23%. Je tu Yuki, alebo Yuki, ale nejak sa číta. Tak toto tam už asi neberiem. Bereme mošlen, ok. Dobre. Výborné všetko. Výborne určite, výborne. Nie, to je dobré, no. To je mesto. Sunray. Drop. Drop. Jo. Kde skup? Kde? Dám na ježiš, nejaký písek. Dám na dajte. Veľký dymník mi to dám. Ideme tu. Všetko prejdeme. Je Dizzy online. Mladý, jasná, to nedává video. Tak, je skrytý, no super.